Dobrý deň, volám sa Pady Benko. Maľujem stropné kazety. Používam tradičné vzory a tradičnú techniku podľa kostolných kaziet. Volám sa Tünde Benko. Zdobím kraslice s tradičnou voskovou batikovanou technikou aj s tradičnými motívmi. Maľovanie kaziet vykonávam ako hobby, nie je to moja profesia. Naučil som sa to v Zalaegerszegu v Maďarsku. Chodili sme tam do tábora pre pedagógov, bol to pre zahraničných pedagógov. Vyučoval tam môj majster, on bol bývalým hlavným reštaurátorom etnografického múzea v Budapešti, volal sa János Gál. Ja ako ešte malé dievčatko som zdobila už kraslice so starou mamou, len trošku inou technikou, tiež voskovo batikovanou, ale nanášali sme to so zápalkami. Ale teraz som sa naučila ďalšiu techniku, nanášanie vosku, včelieho vosku s takou trubičkou. A tiež som sa to naučila v tom istom tábore, boli sme spolu s manželom a moja majsterka sa volá Chilla Berci Sendry. Čo mi to dá, prečo to robím? Tak bola taká všeobecná mienka predtým, že takéto kazety sa nachádzajú iba v Sedmohradsku. No, ako sme sa oboznámili s touto technikou pomocou spomínaného majstra Jánoša Gála, tak sme prišli na to, že je to rozšírená táto technika, že nachádzajú sa takéto stropné kazety a maľované kostoly aj u nás v celej Karpatskej kotline, aj na Slovensku a hojne sa ich nachádza aj na Gemerii. Začal som maľovať kazety podľa týchto vzorov, podľa gemerských kostolov a raz mi pripomenul môj bývalý kolega aj bývalý učiteľ z gymnázia Pišta Vesermieni, že či som už bol v Pôtri, či som videl kostol pôtorský. Tak ja som sa začudoval, že prečo by som ho videl. On mi povedal, že aj tam sa nachádzajú veľmi krásne tieto maľované stropy. Tak som si našiel čas a zašiel som do tohto kostola a tam som proste som sa začudoval, že mám to pred nosom a nevedel som o tom. A väčšina ľudí je s tým tak, že nevedia o tom, že čo majú pred nosom v blízkosti. Ideme do zahraničia na dovolenky, aby sme sa popozerali za kultúrou a máme to aj doma. Tak ja som začal kresliť a maľovať tieto stropné motívy na takéto malé kazety aj s Božím slovom, aby sa dostali do povedomia, že aj v Novohrade máme takéto krásne veci. Moje výrobky priamo nepredávam, môžete ich objednať u mňa. Robím ich na objednávku. Regionálna značka Novohrad mi pomáha v tom, aby sa moje výrobky dostali do širšieho povedomia. Tak v prvom rade preto to robím, aby som to rozdávala na veľkonočný pondelok. A v druhom rade, aby som oboznámila aj ostatných okolo žijúcich a mladšiu generáciu s tou technikou. A v treťom rade, že ako ekologicky žili pred naši predkovia, lebo to všetko vytvorili z prírodného materiálu. Z vajíčka na vajíčko nanášali s čelým voskom tie vzory, motívy a maľovali s cibuľkou a bazou. Ako sa môžu dostať mojim vajíčkam? Tak v prvom rade na veľkonočný pondelok, kto ma príde poliať, tak dostane vajíčko za to. Ale v škole vediem malorémeselnický krúžok pre deti, takže aj tam deti sa môžu oboznámiť s technikou vyhotovenia tých kraslíc, ale aj na rôznych trhoch, napríklad na Koliesku v Kokave nad Rimavicou, alebo v Krasnohorskej Dlhej Rúke na Gemerskom jarmoku maloremeselníckom, alebo sme zvykli chodievať aj na takých menších dedinských jarmokoch a ešte aj v Maďarsku, Budapešti na Dní remeselníkov na Budinskom hrade.
tak novohradský produkt mi dal to, že kľudne môžem šíriť tých zdobenie kraslíc, aj tie motívy, ktoré boli pôvodne pojpelské motívy a na území Novohradu sa vyskytli.